Dobre. Ja som si urobil takéhoto robota, kde má takéto svetielko a dá sa to aj zasvietiť, lebo tu nás sa to tak dá otvoriť. A tento červený káblik sa iba položí na tú baterku a už to svieti. Káblik sa položí a ukáž, teraz to takto otoč, aby kamera videla, ako to proste svieti. To sme spravili z krabičky, ktorá bola prázdna, potom sme z krabičky len driek spravili nohy a potom tieto sa pribíja o stenu a z toho sme spravili a urobili sme zo svetielka hlavu. Super. A s tou baterkou to koho napadlo, prosím ťa? Mojho ocina. My sme sa učili o recyklovaní, pamätáte sa? Áno! A vlastne Maťkov robot je vyrobený z čoho? On už vlastne použil krabičky, ktoré boli použité a využil ich na niečo úplne iné. Čiže to zrecykloval. Krásne zrecyklované krabičky, z ktorých vznikol robot. Ešte sa ťa opýtam, Maťko, prečo si sa rozhodol práve pre tohto robota? Pretože sa mi to páčilo. Čiže vieš si predstaviť, že by si ty bol taký návrhár robotov? Začiatok bol veľmi dobrý. Už sme tliskali Maťkovi? Nie. My father's family. This is my father. He works in Mondi SCP. This is my grandma. She is retired. Okay. This is my mom's family. This is my mom. She is a dressmaker. This is my grandmother, Darina, and grandfather, Clement. They are? They are retired. Okay. My name is Matej Chlebko. I am 8. I like milk and family. I can play piano. Moja knižka sa volá Autár. My favorite book is Car 1. Ilustrátor tam nebol napísané ani autor a vydavateľstvo je Disney Pixar. A táto knižka je o tom, že bolo jedno pretekárske auto, ktoré chodilo na preteky a mal kamoša Matera. A bol s jedným modrým autom, ktoré sa volalo Sally a išli z prechádzky a dali si preteky. Kto skôr bude u kaviarni u Flo? Kto vyhral preteky? To je otázka? To je ale len tako, že nech si tipnú, hej? Takže rodičia, tipnite si, kto vyhral preteky, zopakuj, ako sa volali autičky. Sally a McQueen. Išli z prechádzky a kto vyhral? Sally alebo McQueen? Sally. Kto si myslí, že Sally dá hore ruku? Kto si myslí, že McQueen dá hore ruku? Ukáž, ako to bolo. Vyhrala Sally. Ukáž, ako. Nie, možné, je možné. Všetko? Dobre, tak zatleskame.